Dobrý deň, milí tretiaci. Som učiteľka Jana. Teším sa, že dnes spoločne budeme opakovať a učiť sa niečo nové z predmetu Príroda a spoločnosť. Prosím vás, nachystajte si zošity a ceruzky, aby sme si mohli určité veci aj zapísať. Počkám trochu. No, dúfam, že ste sa nachystali. Takže dnes najprv si zopakujeme to, čo ste sa už učili, pokiaľ ste boli ešte v škole. A je to orientácia a strany sveta. Čiže, ako sa orientujeme v prírode a tiež pomocou čoho sa orientujeme. Dúfam, že každý z vás ste boli na vychádzky, už či s rodinou, alebo so spolužiakmi, priateľmi, na vychádzky v prírode. Otázka je, porozmýšľajte, ako sa môžeme v prírode orientovať? Ste šikovní? Viem, že to viete, spamätajte sa. Áno. Prvá otázka znie, čo znamená orientovať sa v prírode? Orientovať sa v prírode znamená vedieť, určiť strany sveta vzhľadom na miesto, na ktorom stojíme a z ktorého pozorujeme okolie, totiž prírodu. Dajte pozor. Máme tu na obrázku Aničku, ktorá pozoruje prírodu. Miesto, na ktorom ona stojí, sa menuje stanovište. Príroda, ktorá sa rozprestiera pred ňou, ktorú ona pozoruje, sa menuje horizont alebo prehľad. A táto červená čiara sa menuje zorná čiara. To je posledný bod, ktorý splýva s oblohou. Znamená, ešte raz si zopakujeme, stanovište, miesto, na ktorom stojíme, horizont, prehľad, to, čo pozorujeme pred sebou a zorná čiara, posledný bod. Zo stanovišťa, čo môžeme, okrem toho, že pozorujeme prírodu, čo ešte môžeme určiť? Určujeme strany sveta. Strany sveta sú, nech si zopakujeme, východ, západ, sever, juh. Dajte pozor, písmenká vedľa sú značky pre anglické názvy svetových strán. Prečo sú nám oni dôležité? To sa dozvieme trošku pozdejšie. Sú oni späté s anglickým jazykom. Ako my určujeme strany sveta, keď sa nachádzame v prírode? Pozrieme si, ukáže nám Janko. Dajte pozor, obrátime sa tvárou k slnku. Pred nami bude, dajte pozor, východ. Tuná, kde je naša tvoňa, za chrbtom nám je západ. Vystrieme ľavú ruku, máme sever, pravá ruka, juh. Znamená, ešte raz, hlavné strany sveta sú východ, západ, sever, juh. Pozrieme do slnka, obrátime sa tvárou k slnku, východ, za nami západ, z ľavej strany sever, z pravej strany juh. Okrem takejto orientácii, z čoho ako najsprávnejšie určíme strany sveta? Za pomoci čoho? Máme prístroj, ktorý sa menuje kompas. On má magnetovú ihlu, ktorá vždy určuje smer, sever, juh. Dajte pozor, polovica magnetovej ihle, ktorá
ukazuje sever, je ofarbená červenou farbou a modrá polovica ukazuje juh, alebo vyznačuje juh. Kompas je, pozrite sa, prístroj, ktorý, teraz sme prišli k tomu, že prečo sú nám dôležité písmenka, pozrite sa, dané sú presne tu na kompase, znamená strany sveta hlavné a vedľajšie sú vyznačené týmito písmenkami. Okrem toho, v prírode ešte sa môžeme orientovať aj za pomoci kameňov, pňov a tak ďalej. Ako? Pozrite. Podľa pňa na strome sa orientujeme tak, že na tej strane, kde je on drsný, chrapľavý, je sever. Čiže severná strana stromu je chrapľavejšia a zelenkavejšia, lebo sú na nej machorasty. Tiež machorasty rastú aj na severnej strane kameňa. Okrem toho, môžeme sa orientovať aj za pomoci kruhových čiar na prieseku pňa. Pozrite sa. Na severnej strane sú tieto kruhové čiary hustejšie. Na južnej sú rečie a na severe hustejšie. No a v noci, keď nevidíme tak dobre peň stromu alebo kameň, pomôže nám v orientácii jedna hviezda. Ona sa volá Severka alebo ešte Polárka a umiestnená je medzi Malým vozom a Veľkým vozom. Takže sme si zopakovali, ako sa orientujeme v prírode. A otázka nasledovná znie, ako sa orientujeme v meste. Nie v našom rodnom meste, tam to zdolávame, ale keď odídeme na návštevu do cudzieho mesta. Máme na to plán mesta. Je to zmenšené predstavenie objektov, ktoré sa nachádzajú v meste. Sú na ňom predstavené domy, budovy, cesty, železničné trate, rieky, jazera, mosty, rôzne galérie, nemocnice, školy, parky a tak ďalej. Tu máme na obrázku znázornenú časť plánu jedného mesta. Dajte pozor, modré. Spamätajte sa, keď sme sa učili zemepisná mapa, ako sa na nej označujú vody. Áno, modrou farbou. Znamená, bude to rieka. Ponad rieku máme žltou farbou sfarbené, je to cesta, most a tak ďalej. Tiež zelené plochy, sú to parky, hryská a tak ďalej. Ale predsa, aby sme nemuseli blúdiť na pláne, zjednodušené je jeho uplatňovanie. Ako? Tak, že na pláne mesta sú svetové strany rozvrhnuté tak, že hore je vždy sever, dolu je juh, vpravo východ a vľavo západ. Dajte pozor, ešte raz. Je to rovnako ako na zemepisnej mape. Sever, juh, východ, západ. Okrem toho, plán mesta je čiarami rozdelený na štvorce, rovnaké štvorce.
každý riadok štvorcov je označený jedným písmenom a každý stĺpec štvorcov jedným číslom. Pozrite sa. Stĺpec štvorcov označený číslom a riadok označený písmenami. Prečo? Preto, že každý plán mesta má aj zoznam ulic, ktoré sú zoradené abecedným poriadkom. A pri každom názve ulice je napísané písmeno a číslo, ktoré nám pomáhajú ľahšie nájsť štvorec. Dajme tomu B2, C5 a tak ďalej. Čo to znamená? Nájdeme si písmenko C, nájdeme si číslo 5, poťahujeme prsty a nájdeme štvorec, v ktorom sa nachádza určitá ulica, čiže ulica, ktorú hľadáme. Plán mesta je zmenšený. To zmenšenie závisí je 1 k 100 alebo 1 k 1000. Závisí od toho, koľkokrát je zmenšený. 1 k 100 znamená, že je reálna veľkosť mesta zmenšená 100 krát. 1 k 1000 znamená, že je reálna veľkosť mesta zmenšená 1000 krát. Okrem toho, na pláne mesta, aby sme sa ľahšie v ňom vynašli, sú znázornené symboly. Dajte pozor. Máme tu na parkovisko, máme hotel, reštaurácia, vodná plocha alebo rieka, kostol, cesta a tak ďalej. A aby všetci, ktorí používajú plán mesta, vedeli aj význam týchto symbolov, na pláne je znázornená aj legenda. Nech pozrite si. A ona je, voláme ju ešte tlmočník znakov. Takže, keďže je opakovanie matkou múdrosti, prosím vás, nachystajte sa, zopakujeme si to, čo sme si sa dnes učili. Prvá otázka znie, čo je stanovište? Porozmýšľajte, napíšte. No tak, stanovište je miesto, na ktorom stojíme a z neho pozorujeme okolie. Spamätajte sa obrázku dievča, ktoré fotí to, čo vidí pred sebou okolie. Bude vám ľahšie, lebo aj nasledovná otázka je spätá s tým obrázkom. Čo je to horizont? Spamätajte sa, zapíšte. Takže horizont je prehľad alebo priestor, ktorý vidíme zo stanovišťa. Ďalej, zorná čiara. Spamätajte sa, je to tá červená čiara. Zorná čiara je čiara na konci horizonta.
Hlavné strany sveta sú. Šikovní ste, to už viete. Sú to východ, západ, sever a juh. K tejto otázky patrí aj nasledovná podotázka. Spamätajte sa chlapca na obrázku. Ako on určuje strany sveta? Tvárou sa obrátime k slnku. Pred nami je východ. Za chrbtom, kde padá tvoňa, je západ. Ľavá vystretá ruka je sever a napravo je juh. Nasledovná taká ľahká otázka. Prístroj, ktorým určujeme strany sveta, sa volá... Určite kompas. Na kompase červená strana ručičky označuje... Sever, presne. A modrá strana ručičky potom označuje juh. Ideme si zopakovať orientáciu v meste. Otázka znie, že zmenšený výkres mesta je... Plán mesta. Na pláne mesta znakmi alebo symbolami sa označujú objekty, ulice, parky, budovy, námestia, tráte, rieky, mosty, znamená všetko, čo sa nachádza v tom meste. Plán mesta rozdelený je na... Nie sú kruhy, ale... Rovnaké štvorce. Prečo? Preto, aby sme ľahšie našli objekt alebo ulicu, ktorá nám je potrebná. Plán mesta sa vypracúva v určitom. Znamená, povedali sme, nemôže byť jeho reálna veľkosť prenesená na plán, ale sa zmenšuje. Spamätajte sa, 1 k 100 alebo 1 k 1000. A to sa menuje rozmer. Každý plán mesta má aj tlmočníka symbolov. Je to... Je to legenda. Predpokladám, že ste si zapamätali, že ste si stačili zapísať. Tešilo ma, že sme spolu opakovali. Dúfam, naučili sa niečo nové. Ďakujem za pozornosť.